Dúfam, že sa dnes konečne dobre vyspím. To nič nie je. O chvíľu. Asi sa musím napiť. Šum. Voda pomôže. Čo? Musím ísť srť. Šum. Ráno. Takže si celú noc vracal. Áno, Pôjdeme dnes na pláž. najlepší nápad na svete. Na pláži? Môžem ísť na zmrzku. Len choď. Šum. Konečne kľud. Vnútri? Tak poďme na wellness v tomto hoteli. Dobre, ale ak sa niečo pokazí, asi ma porazí. Na wellnesse? Toto je super. O chvíľu. Ach, toto je nuda. Idem na skokanský mostík. Dobre, ale dávaj si Šum. pozor. To zvládnem. Čľup. Neskôr. Nejdeme už do sauny. Dobre.